Televízia Markíza vyráža priamo k vám, aby vám prvýkrát priniesla Let's Dance turné. Užite si neopakovateľnú atmosféru a vystúpenia známych osobností naživo vo vašom meste. 2. októbra Michalovce, 4. októbra Košice, 6. októbra Prešov, 9. októbra Poprad. A ďalšie mestá ohlásime čoskoro. Vstupenky sú už v predaji v sieti Ticketportal.